Pochod začína. Keď sa teraz pozerám na toto námestie, tak ma napĺňa nádej, že táto spoločnosť má svoju zdravú časť. Že táto spoločnosť má ľudí, ktorí taktiež cítia potrebu tejto morálnej očisty. Napĺňa ma veľkou nádejou, že toľkoto ľudí si uvedomuje, že tento útok nebol len útok na jedného novinára, ale že to bol útok na nás všetkých. Že to bol útok na našu schopnosť, na vašu schopnosť kontrolovať mocných. Nikto iný než novinári tento druh kontroly nebudú vykonávať. In 2015, I was in front of the Charlie Hebdo newsroom a few minutes after the killing. V roku 2015 som bol pred redakciou Charlie Hebdo 2 minúty potom, ako sa uskutočnil atentát. Last October, I was in Malta when the crowd was mobilized in the streets of Valletta after the killing of Daphne Caruana Galizia. Vlani v októbri som bol na Malte, keď tam pochodovali ľudia potom, ako zabili maltskú novinárku Daphne Galizia. And now I'm with you after Jan's murder saying je suis Charlie, je suis Daphne, je suis Jan. A dnes som tu s vami potom, ako zabili Jana, a hovorím som Charlie, som Daphne, som Jan. Dnes sme všetci slovenskí novinári. Zásadný zmysel tohto podujatia je v tom, že v tejto chvíli musíme jasne ukázať štátu, že verejnosť bude trvať na vyšetrení tragédie, ktorá sa stala, že bude žiadať dôsledné potrestanie tých, ktorí sú za ňu zodpovední, a že niečo podobné sa už nikdy nezopakuje. Dokonca aj v tých inštitúciách, ktorým teraz ako novinári maximálne nedôverujeme, polícia, prokuratúra, súdy, je stále väčšina slušných ľudí, ktorí chcú robiť svoju prácu. Len im to niekto nedovolí. Ak každý z nás sám za seba, napriek tomu strachu, ktorý medzi nami šíria, bude schopný dokončiť svoju prácu, vzoprieť sa tomu kryštalickému, esenciálnemu zlu, ktoré zabilo Janka, tak dokážeme túto krajinu napriek všetkému zachrániť. Ďakujem, že ste prišli. Ešte idú stále ľudia, ale na námestie SMP, ešte stále za vami idú ľudia. Ešte stále všetci sú všetci na námestie. Trošku pomalíme, trošku pomalíme. Prišlo nám dôležité, aby sa celá kauza pokud možno opírala jen o fakta. A byla napsaná střízlivě, bez bombastických výkřiků a skandálních odhalení. Protože holá a suchá pravda v tomto příběhu už dost skandální je. Já samozřejmě nevím a ani nechci spekulovat, jestli Jankova brutální smrt nějak souvisela s naším společným článkem. Tuto práci ráda přenechám policii. To, co jsem pochopila, je, jak důležité je spolupracovat a sdílet. To, co vím, je fakt, že příběh ani myšlenku nezabiješ. I kdyby strašně moc chtěl. Děkuji. Thank you.
Stojím tu dnes s vami, aby sme spoločne vzdali úctu dvom mladým ľuďom, Jánovi a Martine. Dnes to nemá byť o politike. Dnes to má byť o spomienke. Vzdajme im preto, prosím, úctu minútou ticha. Ďakujem. Dobrý večer, som na vás hrdý, je vás tu obrovské množstvo. A hoci nepoznám meno vraha, poznám len páchateľa. Je ním korupcia. A našou obranou musí byť pravda. Ján Kuciak nám dal návod, ako ju hľadať. Každý jeho článok, nielen ten posledný, je výzvou v našej spoločnej obrane, ktorú podpísal vlastnou krvou. Raz príde deň, kedy bude mať vládu, na ktorú sa bude dať spoľahnúť, že stojí na našej strane. Ale ten deň nepríde bez spoločného úsilia verejnosti a nezávislých médií. To, že sa slovenská verejnosť v tejto chvíli zišla v mnohých slovenských a európskych mestách, mi dáva nádej, že sa skončila éra ľahostajnosti. Dáva mi nádej, že nezabudneme na Jána, ktorý za našu lepšiu budúcnosť obetoval život. Sme mu dlžní a tento dlh môžeme splatiť len tým, že budeme brániť pravdu a demokraciu s rovnakým odhodlaním, ako to robil on. A že mu zostaneme navždy verní, tak ako mu bola do posledného okamihu verná Martina. Ďakujem. Chceli by sme teraz z Bratislavy pozdraviť, povzbudiť všetky mestá na Slovensku a vo svete, ktorých je vyše 50 a ktoré sa dnes stretli. Prosím, spoločne im zatlieskajme. Týmto oznamujem, že spomienkový pochod je oficiálne ukončený. Prosím, rozjíďte sa v pokoji. Zradcom ja!
Fica! Nechceme Fica! Nechceme Fica! Nechceme Fica! Nechceme Fica! Nechceme Fica! Pojďme na to! Pojďme, obtáňa! Obtáňa! Pěta člověka, to je pěta člověka. Piči, poznal jsi Jana? Poznal jsi Jana? Já jsem Jana poznal, Jana by to nechtěl. Jana by to nechtěl. Toto v Tuloni, toto v Tuloni. A víte sa! Áno, nechceme žiadny takýto konflikt. Poprosím vás, tento protest bol ukončený. V mene organizátorov vás chcem poprosiť, aby ste sa rozišli. Veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo. Hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo.